Základná škola Janka Kráľa sídli na Mládežníckej ulici číslo 24 v Šahách. V súčasnosti ju navštevuje 295 žiakov, rozdelených do 16 tried. Škole bol v roku 1996 ministerstvom školstva Slovenskej republiky udelený čestný názov Základná škola Janka Kráľa. Pri príležitosti udelenia čestného názvu sa uskutočnil prvý ročník celoslovenskej súťaže v prednese poézie a prózy z tvorby Janka Kráľa a ostatných štúrovcov Kráľove šachy. Budova školy je kompletne zrekonštruovaná, čo umožňuje priebeh vyučovania v krajšom a príjemnejšom prostredí. V areáli školy sa vybudovalo multifunkčné a plážové ihrisko, nová atletická dráha, priestor na skok do diaľky a vrch guľov. Nachádza sa tu aj altánok, ktorý umožňuje ozvláštnenie vyučovacieho procesu. Taktiež je tu oddychová zóna s detským ihriskom, ohniskom a posilňovacími strojmi. Som žiakom základnej školy Janka Kráľa. Jasné, že máme super ihrisko. Máme hojdačky, šmíkalky a aj posilňovacie stroje. Škola má vlastnú jedáleň a dve telocvične. Som žiačkou základnej školy Janka Kráľa. Jasné, že máme výborné obedy a dostávame k tomu ovocie a sladkosť. Cez prestávky môžu žiaci navštíviť školský bufet. Okrem klasických tried sú zriadené odborné učebne biológie, chémie, fyziky, geografie, informatiky, jazyková učebňa na vyučovanie cudzích jazykov a dielňa na technické práce. Som žiačkou základnej školy Janka Kráľa. Jasné, že máme najlepších učiteľov na svete a učíme sa zábavnou a hravou formou. Som žiakom základnej školy Janka Kráľa. Jasne, že sa doma nemusíme učiť, lebo sa všetko naučíme v škole. Thank you.
V priestoroch školy je zriadená školská knižnica. Na chodbách oddychové kútiky so stolným futbalom, stužným hokejom a pingpongovými stolmi. Som žiačkou základnej školy Janka Krála. Jasné, že sa zapájame do rôznych súťaží. Som žiakom základnej školy Janka Krála. Jasné, že sme tu všetci kamaráti. V triedách je dostupný internet. Využívajú sa moderné informačno-komunikačné technológie a inovatívne didaktické pomôcky. V škole pracuje školský klub detí, ktorý zabezpečuje prípravu na vyučovanie, oddychové a záujmové činnosti v šiestich oddeleniach. Som žiačkou základnej školy Janka Krála. Jasné, že v družine je zábava. Vyrábame a učíme sa na ďalší deň. Pani vychovávateľky odprevádzajú deti k poobedňajším autobusom. Okrem pedagogických pracovníkov sa deťom venuje podporný tím v zložení pani psychologičiek, asistentky učiteľa a výchovného poradcu. Sme inkluzívny tím. A jasné, že sme tu pre všetky deti bez rozdielu. A preto sa občas nedostaneme ani na vecko. Škola pre záujemcov každoročne organizuje Deň otvorených dverí, kde sa návštevníci môžu netradičným spôsobom bližšie zoznámiť s činnosťou školy. Budúci prváčikovia sú prevedení po budove školy. Nazrú do tried i do vyučovacieho procesu na prvom stupni a hravým spôsobom sa zoznamujú s chodom školy, ktorá ich neskôr čaká. V priestoroch školy sa nachádza aj stomatologická ambulancia pre žiakov. Som žiakom na základnej škole Janka Krála. Jasné, že tu máme veľa zábavných akcií, napríklad šaša, deň detí a strašné učenie a veľa iných. Žiaci 9. ročníka organizujú pre svojich spolužiakov z 2. stupňa večierok vždy s inou aktuálnou tématikou. Nesmieme zabudnúť ani na maškarný ples žiakov 1. stupňa, na ktorom máme možnosť obdivovať veselé a nápadité masky našich žiakov. Základná škola organizuje každoročne pre rodičov a priateľov školy fašiangový ples, ktorý sa pravidelne nesie v duchu príjemnej zábavy. Učitelia pre svojich žiakov organizujú rôzne besedy a prednášky. Každoročne sa koná kurz anglického jazyka Active English Week. Žiaci sa zúčastňujú na divadelných predstaveniach v šahách, vo Zvolene a v Nitre, na výletoch a exkurziách po celom Slovensku. Každoročne sa pre žiakov organizuje plavecký výcvik, lyžiarsky výcvik a škola v prírode. Tradíciou sa stala významná udalosť – povyšovanie prvákov do stavu žiackého. Žiaci majú každý rok možnosť vybrať si zo záujmových krúžkov, na ktorých strávia príjemné chvíle v popoludňajších hodinách a porovnávajú svoje schopnosti a zručnosti vo viacerých oblastiach vedy, techniky, umenia i športu. Ich výtvory sú prezentované po celej budove školy, takže si ich môžu pozrieť i rodičia či návštevníci školy. Vybíjaná žiakov základných škôl je súťaž organizovaná našou školou. Zapájajú sa do nej žiaci základných škôl z okresov Levice, Veľký Krtíš, Krupina.
Naši žiaci sa pravidelne zúčastňujú na súťažiach a predmetových olympiádach, na ktorých dosahujú veľmi dobré výsledky. Na matematickej, geografickej, dejepisnej, biologickej, na olympiáde zo slovenského, anglického a nemeckého jazyka. Obľúbené sú medzi žiakmi recitačné súťaže Hviezdoslavov Kubín, Šalianský Maťko, výtvarné súťaže, spevácke súťaže, športové súťaže vo futbale, basketbale, ľahkej atletike či stolnom tenise. Uvedené aktivity sú len niektoré zo všetkých realizovaných aktivít našej školy. Na všetkých akciách sa podieľa vedenie školy a pedagogickí pracovníci, ktorí svojou činnosťou a zodpovedným prístupom prispievajú k rozširovaniu vedomostí žiakov. O dobrých výsledkoch našich žiakov svedčí aj umiestnenie v rebríčku INECO, kde naša škola dosiahla najlepší výsledok spomedzi šahanských základných škôl. Zápis prváčikov do prvého ročníka sa uskutoční v dňoch 12. apríla od 14. do 17. a 13. apríla 2024 od 8. do 12. hodine. Som učiteľkou základnej školy Janka Krála a jasné, že máme najšikovnejšie deti. Som žiačkou základnej školy Janka Krála. Jasné, že chodíme na tie najlepšie výlety a boli sme u pani prezidentky.